Ruky děravé. Čo ty, Zuzka? Čo já? Dobré ráno. Jsi taká vyfinčená, čo je? Ka? No, že vyzeráš dobré, čo dobré, vyzeráš ohromně. Zvedol tam někdo nový, čo? Zvádzame stále ten istý. Ano, a ako sa volá ten šťastný vec? Neviem, nepýtala som sa na to. Cože? Asi vás čaká vášnivá noc však. Nie, už týždeň sme sa nevideli, ale asi mu zavolám. Chýba mi. On? Sex. Tak... Kolegovia, to nemyslíte vážne. Dobré ráno. Dobré ráno. Pán primár. No, čo? A tam sa tu nebudete rozprávať o... O sexe? Je to neprofesionálne. Tak neviem, sme v nemocnici. Bežne sa bavíme o výkaloch, zvratkoch, moči a sexe v davu. Kolegyňa. Tak aj tehotné pacientky musím mať pred tým sexe. Zuzi. Aha, prepáčte, zabudla som. Na čo? Na slušné mravy? Nie, na stav vašej manželky. Vy s ňou asi sex mať teraz dlho nebudete. Prosím? No jedine ak s nejakou inou. Zuzi, radšej neprovokuj pána primára. Utekaj do práce v Leskem. Norbert? Pardon. Ty čo je? Vyzerá, ako by ju prešiel traktor. Branko. Možno prešla svoju prvú vášnivú noc. No neviem, tak to vyzeralo naposledy, keď zjedla Marišele koláčiky. A máme prípad!